Priznávam sa k vražde Žalmánika, Madarása a Petra Nadia. Tie vraždy som vykonal. V prípade som najprv nechcel vypovedať z dvoch dôvodov. Prvý je ten, že som nechcel ublížiť Dorovi mladšiemu a druhý bol strach o moju rodinu a môjho syna. Vonku sú ľudia, ktorí by im mohli ublížiť. Juraja Bugára som spoznal v rozmedzi rokov 2009 až 2010. Bolo to pred pohrebom jeho otca. Niesol som mu peniaze od Františka Dóru mladšieho, ktorý mu na tento pohreb peniaze požičal. Bolo to preto, že som v tom čase pre Dóru mladšieho robil šoféra do roku 2017, kedy som začal podnikať. Neskôr som pre neho vykonával aj trestné činy a vraždy. Za celý čas, čo som poznal Juraja Bugára, tento na mňa pôsobil zvláštne a chváril sa mi, čo všetko robil pre šátorovcov, že ich pozná, že s nimi pracuje a popisoval, aký je dôležitý. Raz mi počas jazdy v aute rozprával, že akým spôsobom zavraždil jeden manželský pár. Pritom zachádzal do detailov všetko, čo robil s tou ženou. Celý čas, pritom ako mi to rozprával, sa smial. S Petrom Naďom som chodieval do Maďarska za účelom nákupu. Prilepšoval som si tak výplate. On mi za to dával asi 150 eur. Naďa sme zabili spoločne s Jurajom Bugárom, ktorý bol členom šátorovcov. Príkaz na jeho zavraždenie dal František Dóra mladší. Naď vedel veľa o podvode, ktorom boli zapletení obaja Dórovci. Falošne deklarovali dodanie jačmeňa hmotným rezervám. Použili na tento podvod bankový účet Petra Naďa. Potom nechceli, aby Naďa policajti vypočúvali a požiadali šátorovcov o pomoc. Najprv sme ho odviezli z úkrytu do Maďarska, aby oznámil svojim príbuzným, že sa tam bude ukrývať. Neskôr sme ho zobrali späť k Čiernemu Brodu. Juraj Bugár chcel nasadiť Naďovi puta, ale ten sa mu vytrhol. Kričal, nech ho strelím. Tak som vzal zbraň a strelil som ho do hlavy. Požiadavka na zavraždenie Petra Naďa prišla od Dóru mladšieho. O iných objednávateľoch nemám vedomosť. Podnikateľa z Českej republiky Martina Žalmánka som spoznal cez Františka Dóru mladšieho. Teraz si už ani neviem spomenúť, ako vyzeral. Pamätám si jedine to, že raz sme sa spolu vybrali na večeru a neskôr sme ho zobrali do bordelu do Senca. Žalmánek pricestoval v roku 2012 do Čierneho Brodu, v ktorom býva aj Dóra mladší. Zbavil som sa ho pred rozostavaným domom starostu Dóru staršieho v Dolnom Chotári. So zakopaním tela mi pomohol Bugár. Jeho telo sme dočasne pochovali na pozemku pri dome starostu Dóru staršieho a neskôr som ho prekopal. Martina Žalmáneka som tiež strelil do hlavy a Kristiána Madarása som strelil do hrude. S Kristiánom Madarásom som sa spoznal v Nových Zámkoch. Raz na parkovisku pred Teskom sa mi sťažoval, že nemá robotu, že či mu s tým neviem nejako pomôcť. Pýtal som sa Dóru mladšieho a situácia sa vyvinula tak, že oni potom spolu začali podnikať. Povedal som mu, že by zarábal 500 eur a nemusel by nič robiť. Kristián s návrhom súhlasil. Dóra mladší potreboval na niekoho napísať jednu z firiem v reťazci, cez ktoré ťahali vrátky DPH. V roku 2013 sa zistilo, že to všetko vyšetruje polícia v Českej republike. Tam padlo rozhodnutie zahľadiť stopy. Príkaz zabiť bieleho koňa vydal František Dóra mladší. Povedal, že to treba urobiť rýchlo, lebo ho kvôli tomu zatvoria. Madarása som odviezol na východné Slovensko na požiadavku Dóru mladšieho. K jeho vražde došlo asi týždeň po návrate z východu. Vraždu som spravil na objednávku Dóru mladšieho, mne nikto iný príkaz nedával. Madarása som zobral na pozemok Františka Dóru staršieho do Dolného Chotára, kde som ho dvakrát alebo trikrát strelil do hrude a potom zakopal. Tam sme to väčšinou robili, lebo tam sme sa cítili bezpečne. Madarása som dal dole a zakopal sám. Bugár mi pritom nepomáhal.
Neviem ani, či o tom vôbec vedel, aj keď on vypovedal, že ho zakopával on. Zrejme si to poplietol s nejakou inou vraždou. Je mi to úprimne ľúto a beriem za to zodpovednosť. Vraždu mafiána Niguta si Varga s Dorom objednali z obáv, že ak ho zadržia, začne proti ním svedčiť, či už o streľbe na Jahodnej, alebo o nelegálnom biznise. Nigut patril k okoličánimu, to som vedel. Bol v pátraní a odsúdený na doživotie, tak som si myslel, že ho nik nebude hľadať. Nigut sa v minulosti spolu s ďalším mužom pokúsili neúspešne zastreliť jedného chlapca na Jahodnej. Po streľbe auto so strelcami havarovalo a Nigut ušiel z miesta zranený. Predtým však ešte polial svojho kumpána benzínom a chcel ho zapáliť. Z hone, ktorý nastal, sa mu však nechytil zapalovač. Po neúspešnej streľbe v Jahodnej sa ukrýval v dolnom Chotári. Niguta som v roku 2013 zabil na pozemku Františka Dóru mladšieho v Čiernom Brode. No zastrelil som ho cez zadné sedadlo auta, pretože som sa ho bál. Tela sme spolu s Bugárom zahrabali, takže Bugár vykopal jamu bágrom, ktorý mal určený na takéto účely. Tela predtým, než sme ich hodili do jamy, sme najprv vyzliekli. Potom Bugár jamu polial sávom a hodil tam tela. Ohľadom spolupráce Bugára s policajtami som mal vedomosť. Kvôli tomu som prekopal tela na pokyn samotného Františka Dóru mladšieho. Vraždy sa vykonávali z dôvodu, že išlo o biele kone. Peňazí za vykonanú prácu sme sa s Jurajom Bugárom u Františka Dóru mladšieho museli domáhať. Mal to rád, keď sme prosíkali. Od Dóru mladšieho som ja dostal za vykonané vraždy 15 až 20 tisíc eur. Takú istú čiastku mal dostať aj Juraj Bugár. Za vraždu Madárasa som dostal 8 tisíc eur a novú štvorkolku. Dora mladší má taký dar, že vie ovplyvniť ľudí, že urobia to, čo on chce. Som ochotný spolupracovať aj pri vykopávaní telesných pozostatkov. Je mi to ľúto za to, čo všetko som vyviedol. Chcel by som sa ospravedlniť pozostalým. Som pripravený prijať adekvátny trest s pokorou.